Čaute ľudia, dneska vás zdraví Master Kokos. Ideme si zahrať, neviem presne jak sa volá, ale uvidíme aká bude to hra. OK, vyzerá to zatiaľ ako BioBrainrot. Musím povedať. Hej. No. To som akurát nechcel. Dobre. Aha, že musíme držať. Tak ja si počkám, tak ja som to zatvoril. Budem veľmi rád, keď ma podporíte lajkom a odberom. Ja zoberiem takú balóznu kapučinu. Takže OK, taká v nudu zatiaľ hra. No dobre, iba začínam. No zase ne. Ale... Čo mal týpek? Dobre, uvidíme sa, keď získam niečo dobré. OK ľudia, týpek mi asi dá, že čo padne z tohto lucky bloku. To keď mi dá je boss. Díky. Takže máme niečo dobrého. Môžeme pokračovať vo videi. OK, taká zatiaľ vyzerá, že to bude dobrá hra. Ale vždy náhodou otvorím ten oceán. To. Zistil som, že keď to chcete poriadne otvoriť, musíte to podržať, ako ja teraz. Yes, môj najlepší brainrot sám získaný, hej. Excellent. To som ľahko otvorilo ľudia. Bereme ďalšieho dindindinduna. To aký týpek sa napojil? Dosť dobrý. Týpek. Keď máte nejaké nápady na videjka, tak napíšte do komentáru. Čo je? No a to je ako BioBrainrot. A ty proste bereš ten lucky blok. Aha. Takže nice. Otvoríme a uvidíme, čo nám padne. Zatiaľ vylepšíme svojmu bombardinu. Nice, ďalšieho dindin. Nie je to veľmi nice, ale keď padne, tak padol. Glorbo frutto drillo. Nestíham. GG. Idem si vylepšiť speed. 4 krát. OK, not bad.
Jež. Glorbo, fruto, trio, teraz ťa musím zobrať. Nie. Fú. Nevadí. Ako mám plnú bejsku takých slabých brainrotov. Ďalšieho din din dun. To není normálne. Nevadí. Keď nám padol, tak nám padol. Nič s tým nespravím. Musím brať takých slabších, lebo neprejdem potom. Dáme si rebirth. Lepšiť bejsu nevieme. Ja nevadí. Zlepšíme našich od Dindindindunov. Keď budem ticho, tak nevšimajte si to, lebo ja zvyknem, keď hrávam, tak byť tak tichšie, ale nie vtedy hrou hlavne, keď hrám Rivals. Vtedy hučím ja, neviem čo. Poď. Yes! OK guys, takže pre toto video to budeme mať všetko a ja sa s vami lúčim. Čaute.